Pozdravujem vás, priatelia včelári. Dnes vám chcem ukázať, ako si odoberám materskú kašičku na podnet jedného môjho sledovateľa, aby som to aj ukázal, ako to robím. Mám tu na lištu, kde sa dá osadiť 22 matečníkov. Z 22 mi prijali 20. Keď si všimnete, tie krajné sú také slabšie, také menšie. To je kvôli tomu, že tie včielky tam už na tých krajoch nedokážu tak pekne prehrievať. Čiže aj tie matky na kraji sú určite menej kvalitné. Neskôr vychádzajú ako tie, ktoré sú v prostriedku. Čiže používam na to klasickú takúto lyžičku plastovú na vyberanie. Mám už nejakú na vyberanú materskú kašičku. Normálne odoberám z vrchu tie matečníky, tie výstavky. Hádžem ich takto do takého vedierka. Potom s nimi niečo spravím. Čiže takto odoberám. Vyberiem larvičku. Larvičku vyberám normálne prelarvovacou lyžičkou. Pekne naberám takto tú materskú kašičku. Takýmto spôsobom krásne vyčistím. Potom znovu nalarvím, znovu dodám do včelstva. Pokiaľ sa dá ešte ťažiť tá kašička, potom väčšinou robím také 3-4 série a už potom do včelstva vkladám matku. Už ich viacej netrápim. Tie matečné bunky na materskú kašičku robím tak, že väčšinou to vyberám na ten 4. deň. Tak sa mi to zdá, že tam tej materskej kašičky je tak optimálne. Nie je ani vyjedená, ani že je tam dosť. Čiže nie je to ťažké, urobíte niečo pre zdravie svojej rodiny, namiešajte to potom do nejakého pastovaného medíku, uložíte do chladničky. V jeseni je to super podať deťom, manželkám, určite sa vám za to poďakujú, budú mať krajšiu pleť. Čiže toľko to asi, čo by som vám ešte k tomu povedal. Už viacej ma také nič nenapadá. Keby mal niekto nejaké otázky, rád ich zodpoviem, stačí napísať do komentárov. Možno sa pochválite aj vy, že ako to robíte vy. Budem rád za každú odpoveď, za každý jeden podnet. Držte sa, priatelia, nech sa vám darí.